Vítajte na Fakulte chemickej a potravinárskej technológie Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Skôr ako sa pozrieme na hlavnú tému tohto videa, ktorou je automatizácia a procesné riadenie, v krátkosti si poviem niečo o našej fakulte a možnostiach štúdia. FCHPT, alebo Chemická fakulta, ako ju v skratke nazývame, je jednou zo 7 fakult STU a zároveň dlhodobo najlepšie hodnotenou technickou fakultou v rámci Slovenska. Štúdium na fakulte poskytuje jedinečnú kombináciu vzdelávania, spočívajúcu v prieniku prírodných a technických vied so zameraním sa na chémiu, chemické, potravinárske a iné výrobné technológie. Naši absolventi sú v praxi hodnotení ako vysoko kvalitní a sú veľmi žiadaní vo všetkých odvetviach priemyslu. Naša fakulta poskytuje všetky 3 stupne vysokoškolského vzdelávania, ako bakalárske, tak aj inžinierské, aj doktorandské štúdium. Uchádzači o štúdium si môžu vybrať z 5 bakalárskych študijných programov. Sem patria chémia, medicínska chémia a chemické materiály, chemické inžinierstvo, biotechnológia, potraviny, výživa a kozmetika a v neposlednom rade automatizácia, informatizácia a manažment v chémii a potravinárstve. Za posledné 10 ročia posunula automatizácia ľudstvo dopredu viac ako za celú jeho predchádzajúcu históriu. Priemyselná výroba, ako ju poznáme, by nemohla existovať bez inteligentných strojov a celých automatizovaných prevádzok, ktoré nám prinášajú efektivitu a bezpečnosť a z toho vyplývajúcu lepšiu kvalitu života. Ak si kladiete otázku, ako je možné, že veľká chemicko-technologická prevádzka dokáže fungovať samostatne iba s niekoľkými operátormi v riadiacej miestnosti, ako dokážeme skrotiť jadrovú reakciu v náš prospech, ako môže lietadlo preletieť tisíce kilometrov bez toho, aby sa pilot dotkol ovládania, ako je možné, že existujú automobily, ktoré šoferujú za nás, tak našou odpoveďou pre vás je, lebo automatizácia. Štúdiom automatizácie sa naučíte nielen chápať, ako funguje moderný svet, ale aj to, ako ho prinútiť, aby fungoval podľa našich predstav. S automatizáciou a procesným riadením sa stretávame takmer na každom kroku a mnohokrát si to ani sami neuvedomujeme. Jej doménou nie je iba chemický a potravinársky priemysel, ale má významné zastúpenie aj v strojárenstve, napríklad automobilovom a leteckom priemysle, informačných a komunikačných technológiách, robotike, ale aj medicíne. Každý jeden človek sa dennodenne stretáva s automatizovanými systémami riadenia, bez toho, aby sa nad tým čo i len zamyslel. Ako príklady uvediem napríklad dvere na fotobunku, výťahy, automatické svetlá, riadenie križovatiek, večerného osvetlenia, teploty v miestnosti, či už pomocou klimatizácie alebo termostatu, ale aj mnohé prvky informačnej automatizácie ako automatická odpoveď na e-maily, notifikácie a podobne. Všetky tieto úlohy majú jedno spoločné. Mohol by ich vykonávať človek na úkor svojho úsilia a času, ale namiesto toho ich vykonávajú stroje a počítače a my sa môžeme venovať inej, viac užitočnej a tvorivej činnosti. A čo je to teda tá automatizácia? Automatizácia je súbor technológií, pomocou ktorých dokážeme realizovať procesy a postupy len s minimálnou asistenciou človeka. Ako toto zabezpečiť, si ukážeme na jednoduchých príkladoch. Jedným z najjednoduchších príkladov automatizácie je ovládanie osvetlenia. Všetci vieme, že ak chceme zapnúť svetlo, použijeme na to vypínač. V takomto prípade procesom je objekt, ktorý ovládame, výstupom z tohto procesu je niečo, čo dokážeme pozorovať, čiže svetlo, a vstupom je prvok, ktorý na toto ovládanie používame. Tu treba podotknúť, že takto navrhnutý systém nedokáže fungovať bez priameho zásahu človeka a preto takýto prístup nazývame manuálnym ovládaním. Na to, aby sme takýto proces vedeli automatizovať, potrebujeme najprv poznať základný princíp jeho fungovania. To je preto, aby sme vedeli, ktoré prvky procesu potrebujeme upraviť alebo nahradiť. U žiarovky nemôže byť princíp jednoduchší. Máme zdroj elektrického napätia, ku ktorému žiarovku pripájame pomocou vypínača. Keďže ten je manuálny, potrebujeme ho nahradiť elektrickým spínačom. Takýto spínač sa aktivuje pomocou iného elektrického signálu, ku ktorému vieme pripojiť napríklad senzor pohybu. Ak senzor zaznamená prítomnosť osoby, aktivuje sa, zopne spínač a ten následne rozsvieti svetlo. Takýto príklad je však veľmi jednoduchý, lebo obsahuje iba binárne prvky. To sú také, ktoré môžu nadobudnúť iba dva rôzne stavy. Napríklad zdroj svetla a elektrický spínač môžu byť iba zapnuté alebo vypnuté a snímač prítomnosti aktivovaný alebo deaktivovaný. Zložitejšie procesy však často fungujú kontinuálne a ich vstupy, výstupy a vnútorné stavy môžu nadobudnúť spojité hodnoty.
U takýchto procesov musíme poznať ich dynamické správanie, aby sme vedeli, ako sa pôsobenie ich vstupov prejaví na ich výstupoch. Napríklad, ak by sme sa pozreli na ovládanie teploty pomocou radiátora, tak vstupom do procesu by bolo nastavenie ventílu prívodu horúcej vody do radiátora a výstupom by bola samotná teplota v miestnosti. Ak by sme v konkrétnom časovom momente otvorili ventil a neuvažovali, že takýto proces má nejakú dynamiku, očakávali by sme okamžitú zmenu teploty v miestnosti z pôvodnej hodnoty na nejakú novú. Z vlastnej skúsenosti však vieme, že takýto dej trvá nejaký čas a práve tento čas je určovaný dynamikou. Prvý efekt, ktorý musíme uvažovať, je tzv. Dopravné oneskorenie. To je čas, ktorý procesu trvá, kým sa zmeny na jeho vstupe začnú prejavovať na výstupe. V našom prípade je to čas, za ktorý sa horúca voda prepraví potrubím až do radiátora. Stále však platí, že ku zmene teploty v miestnosti nedôjde skokom, ale bude plynulá a diktovaná mechanizmami prestupu tepla. Práve táto časť zodpovedá dynamike procesu. Ak sa proces správa, tak ako v tomto prípade hovoríme o stabilnom procese, lebo jeho výstup sa po nejakom čase ustáli. Existujú aj procesy, ktoré sú síce stabilné, ale ich dynamika je horšie predvídateľná ako u iných procesov. Sem patria napríklad tie, ktorých výstupy kmitajú. Všetky tieto procesy dokážeme ovládať ako manuálne, tak aj automaticky pomocou procesného riadenia. Existuje však skupina procesov, ktorú nie je možné bezpečne ovládať inak ako pomocou automatického riadenia. A to sú práve také, ktoré sú prirodzene nestabilné. Inak povedané, ich výstup sa neustáli, ale prudko letí jedným alebo druhým smerom. Sem patrí napríklad jadrová štiepna reakcia, ale aj mnohé mechanické procesy, najmä tie, ktoré bez aktívneho ovládania majú tendenciu padať, ako napríklad lietadlá. Keď už máme znalosť o tom, ako sa pôsobenie vstupu prejaví na výstupe procesu, môžeme si položiť ešte zaujímavejšiu otázku. Ako zvoliť vhodný vstup tak, aby sme dostali požadovaný výstup? Prečo je táto otázka dôležitá, si ukážeme na príklade procesu v otvorenej slučke alebo z angličtiny open loop. V takomto prípade platí to, že vstup vplýva na výstup procesu, ale opačne to neplatí. To, čo sa udeje na vstupe, v kombinácii s dynamikou procesu nám síce jednoznačne definuje, aký bude výstup, ale dopredu ho nepoznáme. Môžeme si to ilustrovať na procese pečenia chleba. Vstupom môže byť napríklad rôzne nastavenie času pečenia, ale aj rôzne teploty rúry. Každá kombinácia vstupov bude viesť na výstupe procesu k inému výsledku. Môžeme dostať chlieb, ktorý je nedopečený, ideálne upečený, ale aj spálený. Bez dokonalej znalosti procesu pečenia dopredu nevieme, aký výsledok dostaneme pre konkrétne vstupné nastavenie. Aj keby sme mali znalosť o správnom nastavení pečenia, stále na proces pôsobia rôzne vonkajšie vplyvy, akými sú napríklad teplota v kuchyni a kvalita tesnenia rúry a taktiež meniace sa parametre procesu ako teplota cesta pri zahájení pečenia a veľkosť chleba. Všetky tieto vplyvy a parametre nám ovplyvňujú dynamiku a znemožňujú presne určiť, aký bude výstup. Ak by sme chceli tento problém vyriešiť, proces v otvorenej slučke nám nebude na to stačiť, ale musíme zvoliť iný prístup. Potrebujeme uzavrieť slučku, tak aby vstup do procesu bol korigovaný na základe jeho výstupu. Z toho dôvodu potrebujeme mať exaktnú informáciu o výstupe. To by mohla byť teplota vo vnútri chleba, pri ktorej vieme, že chleba je správne upečený. Na meranie teploty budeme potrebovať snímač, napríklad klasický potravinársky termometer. Pri regulácii teploty pomocou spätnej väzby v schéme, ktorú nazývame uzavretým regulačným obvodom, už nebude vstup do procesu nastavovaný manuálne človekom, ale jeho hodnoty bude ovládať regulátor. Na to bude potrebovať aktuálnu informáciu o teplote chleba a taktiež informáciu o jeho požadovanej teplote. Rozdiel týchto dvoch hodnôt sa nazýva regulačná odchýlka. Táto je vstupom do regulátora a hovorí mu, ako ďaleko od požadovaného cieľa sa proces nachádza. Napríklad, ak by bola vnútorná teplota pre ideálne upečený chleba 80 stupňov a v nejakom momente pečenia by snímač odmeral teplotu 75 stupňov, tak regulačná odchýlka by mala hodnotu 5. Regulátor vie, že musí spraviť kladný akčný zásah do procesu, a to buď predĺžením času alebo zvýšením teploty pečenia tak, aby vnútornú teplotu chleba zvýšil na 80 stupňov a tým odstránil trvalú regulačnú odchýlku. A takto dostaneme dokonale upečený chlieb. Jedným z typických priemyselných automatizovaných procesov, ktoré majú uplatnenie v chemickej technológii, je membránová separácia. Tá má za úlohu zobrať nejakú zmes a rozdeliť ju na jej jednotlivé zložky. Poďme sa teraz pozrieť do jedného z našich laboratórií, kde sa tejto tématike venujeme. Dobrý deň. Nachádzame sa v laboratóriu membránových procesov.
Čo je to membrána? Určite z hodín biológie poznáte takú tú semipermeabilnú membránu, ktorú bunky používajú na to, aby komunikovali so svojím vonkajším prostredím, aby nejaké látky prijímali a nejaké látky vylúčovali. Ľudia sa presne inšpirovali týmito membránami, keďže tieto bunkové procesy sú veľmi, veľmi efektívne a chceli by sme napodobniť bunku v tom, aby sme vedeli oddelovať rôzne časti roztokov od seba. Kde všade môžeme využiť membránové procesy? Membránové procesy môžeme využiť všade tam, kde potrebujeme z nejakého kvapalného alebo plynného roztoku oddeliť nejaké nežiaduce látky. Môžeme si napríklad predstaviť krajiny, ktoré nemajú prístup k čerstvej vode v riekach, ale majú prístup k vode morskej. Tieto krajiny väčšinou používajú membránovú technológiu na to, aby z morskej vody oddelili soľ a iné jóny a takto vyrobili vodu pitnú. Takisto môže nájsť membránová technológia využitie pri úprave znečistenej vody na vodu pitnú, či už odseparovaním nejakých baktérií, poprípade vírusov ako koronavírus, poprípade nejakých menších mechanických nečistôt alebo známych mikroplastov. Ak si chceme vychutnať chuť piva alebo vína a chceme byť zároveň pozorní za volantom, dáme si nealkoholické pivo alebo víno. Presne aj pri výrobe nealkoholických nápojov prichádza do hry membránová technológia. Takisto membránová technológia poskytuje široké možnosti uplatnenia, vyčistenie vody pre výrobu čipov, pri výrobe farbív sa používa sa na sterilizáciu akýchkoľvek roztokov. Ako teda funguje tá membránová separácia, ako ju môžeme vykonať v laboratórnych podmienkach? Membrána je nejaká polopriepustná prepážka, ktorú postavíme do cesty nejakému roztoku. Väčšinou potrebujeme nejakú rozsiahlu plochu tej membrány, preto ľudia prišli na to, že môžeme tú membránu aj nejakým takýmto spôsobom zavinúť, aby sme veľkú plochu využili a zároveň aby zaberala malý objem. Takto navinutá membrána sa potom uloží do membránového modulu, ktorý odolá aj vysokým tlakom. Na začiatku procesu umiestnime náš oddelovaný roztok do zásobnej nádrže, máme tu miešadlo, máme tu dokonca snímač hladiny, aby sme vedeli kontrolovať, koľko máme roztoku v tejto nádrži. Potom použijeme čerpadlo, ktoré vysokým tlakom privedie tento roztok do membránového modulu, kde prebehne samotná membránová separácia, ktorá nám oddelí separovaný roztok na tzv. Filtrát a na tzv. Retentát. Naším cieľom vo výskume membránových procesov je čo najviac tieto procesy zefektívniť. Na jednej strane túto efektivitu môžeme dosiahnuť práve automatizáciou. Automatizácia slúži na to, aby sme vedeli predchádzať jednak haváriám, aby sme vedeli predchádzať tomu, že by tento proces nejak vedel ublížiť operátorom. Ako to realizujeme? Máme viacero senzorov, ktoré snímajú tlak, teplotu a všetky potrebné prevádzkové parametre. Tieto sú potom privádzané ako informácie do počítača, ktorý ich spracuje, vyhodnotí, často ich dokáže vyhodnotiť oveľa lepšie, ako by to dokázal človek a dokáže včas veľmi promptne zareagovať, aby automaticky vedel otočiť nejakým ventilom, vedel poprípade odstaviť proces, ak by hrozili tie najvážnejšie dôsledky. Vyšším levelom zefektívňovania procesu je nasadzovanie optimalizácie, čiže takisto ako zberáme dáta, tak sa snažíme budovať nejaké matematické modely, ktoré nám pomáhajú sa rozhodnúť, ako ešte viacej zefektívniť tento membránový proces, ktorými ventilmi treba točiť, akú teplotu potrebujeme v tomto procese a podobne. Naším ultimátnym cieľom je dosiahnuť optimálny, teda najlepší membránový proces. Je to taký, ktorý má minimálne náklady na prevádzku, ktorý je zároveň efektívny vo využívaní energie. Pretože takto sa môžeme priblížiť k tomu, ako membrány prevádzkuje príroda, ktorá to robí úžasne efektívne a my sme v tomto zatiaľ veľmi neefektívni, ale v našom výskume sa snažíme túto efektivitu dosiahnuť.
V našom laboratóriu sa snažíme vychovávať nových, erudovaných vedcov, inžinierov pre náš procesný priemysel, pre procesnú automatizáciu, pre procesné riadenie. Robíme to tak, že sa na rôznych výskumných projektoch v tomto laboratóriu zúčastňujú naši študenti, ktorí tu robia svoje bakalárske, diplomové a dizertačné práce. Budeme veľmi radi, ak by aj niekto z vás sa stal členom nášho tímu a aby sme spolu dokázali budovať novú, lepšiu budúcnosť slovenského priemyslu. Výnimočné zastúpenie v chemickom a potravinárskom priemysle má aj riadenie chemických reaktorov a teplovýmenných procesov. Poďme do laboratória, aby sme sa dozvedeli viac. Výmenníky tepla tvoria neoddeliteľnú súčasť modernej priemyselnej výroby. Výmenníky tepla sú súčasťou chemického, farmaceutického, potravinárskeho, petrochemického a mnohých ďalších odvetví priemyslu. Riadenie výmenníkov tepla je dôležité s ohľadom na udržateľnú priemyselnú výrobu. Riadeným systémom v tomto prípade je doskový výmenník tepla. Toto zariadenie má svoje vstupy, stupne voľnosti, ktorými môžeme ovplyvňovať jeho správanie. Na tento proces nám vplývajú aj vonkajšie vplyvy, poruchy a neurčitosti, ktoré je potrebné kompenzovať. Základným princípom automatizovaného riadenia je uzavretý regulačný obvod. Uzavretý regulačný obvod pozostáva z riadeného systému, regulátora, akčných členov a meracieho člena. V tomto prípade akčné členy predstavujú peristaltické, zubové čerpadlá a merací člen je teplomer. Teplomer meria teplotu na výstupe ohrievaného prúdu. Cieľom riadenia v prípade riadenia výmenníka tepla je dosiahnuť požadovanú teplotu. Túto teplotu sa snažíme dosiahnuť čo najrýchlejšie a najpresnejšie. Naši študenti sa učia, ako správne opísať správanie sa tohto procesu pomocou matematických modelov. Zostroja si vlastné digitálne dvojča. K modelovaniu tohto zariadenia je možné pristupovať dvoma spôsobmi. Prvý je analytický, kedy odvodíme správanie sa tohto systému na základe materiálových a entalpických bilancí. A druhý spôsob, kedy využívame experimentálne namerané údaje. Teraz je úloha automatizéra navrhnúť riadenie tak, aby sa dosiahli požadované podmienky. Teda inými slovami, navrhnúť riadenie, ktoré určí, koľko napríklad horúcej kvapaliny musí prúdiť do výmenníka tepla, aby zohrialo studenú kvapalinu na požadovanú teplotu. Existuje veľa spôsobov riadenia teploty, od tých jednoduchých, ktoré by fungovali napríklad na princípe úplného vypínania alebo zapínania prívodu horúcej kvapaliny, až po také, ktoré sú dokonca optimálne a určia také množstvo horúcej kvapaliny, aby sa napríklad šetrilo spotrebou vody alebo energiou. Keďže takýchto zariadení sa v priemernej priemyselnej prevádzke vyskytujú desiatky až stovky, tieto zariadenia určujú celkovú energetickú efektivitu celej prevádzky. Ich správnym riadením teda dokážeme šetriť náklady, energiu a v konečnom dôsledku aj životné prostredie. Toto zariadenie predstavuje laboratórny chemický reaktor. Chemický reaktor predstavuje zariadenie, v ktorom prebieha reakcia a v ktorom sa stretávajú reaktanty a vznikajú produkty. Najčastejšie sa v tomto konkrétnom procese stretáva kyselina so zásadou, tým pádom vzniká reakcia neutralizácie, ktorej produktami sú soľ a voda. Neutralizácia je základný proces pri ochrane životného prostredia. Predstavme si, že máme kyselinu. V našom prípade slabú kyselinu octovú. A tá reaguje so zásadou. V našom prípade so silnou zásadou hydroxidom sodných. Zreagujú spolu v procese neutralizácie a vznikne nám soľ a voda. Pri tejto reakcii vzniká rôzne pH v závislosti od toho, koľko kyseliny a koľko zásady sa práve nachádza v našom chemickom reaktore. Ak sa nachádza v našom chemickom reaktore viac kyseliny, potom máme kyslé pH, čiže nižšie ako 7. Ak sa nachádza v našom reaktore viac zásady, potom máme zásadité pH, čiže vyššie ako 7.
Chemické reaktory patria medzi kľúčové procesy chemického, farmaceutického aj potravinárskeho priemyslu. Len ťažko by sme si vedeli predstaviť modernú výrobu bez chemických reaktorov. Pri výrobe niektorých produktov sa využívajú mikroorganizmy, ako napríklad kvasinky, ktoré pre svoj rast potrebujú rôzne hodnoty pH, a to pH práve dokážeme ovplyvňovať takýmito zariadeniami alebo takýmito riadiacimi algoritmami, ako vidíme v tomto laboratóriu. Využívajú sa pritom pokročilé metódy riadenia. Tieto metódy sú schopné zohľadniť predikcie, predpovede budúceho správania sa tohto procesu. Okrem toho sú tieto pokročilé metódy schopné zohľadniť princípy strojového učenia. Vďaka tomu sme schopní vopred predvídať kritické situácie a predchádzať nebezpečným haváriám. Spôsobov riadenia procesov je naozaj veľa a to všetko sa môžete naučiť, ak pôjdete študovať automatizáciu na najlepšiu technickú fakultu na Slovensku. Automatizácia a riadenie nemá uplatnenie iba v chemických a potravinárskych technológiách. Veľkou domenou automatizácie je aj riadenie mechanických a elektrických procesov. Typickými príkladmi sú výrobné a obslužné stroje a linky. Všetky typy vozidiel od automobilov cez lode až po lietadlá a v neposlednom rade aj rôzne robotické systémy. V následujúcej časti sa pozrieme na jeden takýto mechanický proces, ktorý má nielen veľmi rýchlu dynamiku, ale je zároveň aj prirodzene nestabilný. Fyzikálny princíp týchto zariadení je rovnaký ako u všetkých balancujúcich dvojkolesových vozidiel, akými sú jednokolky, segway a hoverboardy. Toto je Karol. Karol sa vozí na samobalancujúcej motorizovanej jednokolke. Spolu so svojím vozidlom tvorí Karol objekt, ktorý má prírodzenú tendenciu padať dopredu alebo dozadu. Takýto systém nazývame aj inverzné alebo obrátené kyvadlo. Na rozdiel od klasického kyvadla, ktoré visí smerom dolu, je inverzné kyvadlo prirodzene nestabilné a existuje jediná pozícia, pri ktorej nespadne. To je práve tá, pri ktorej je kyvadlo kolmé na zem. Ak by takáto jednokolka bola iba pasívnym kolesom, akékoľvek čo i len malé vychýlenie tohto nestabilného systému z vertikálnej pozície by malo za následok nekontrolovaný pád. Prečo teda Karol nespadne? Každé balancujúce vozidlo v sebe obsahuje elektroniku, ktorej súčasťou je mikroprocesor. Tento procesor vykonáva všetky úlohy riadenia, pohybu a balancovania, pričom na tieto účely používa pokročilé riadiace algoritmy. Na to, aby vedel správne rozhodovať, musí poznať stav celého balančného systému. Preto je vozidlo vybavené rôznymi senzormi, akými sú akcelerometre a gyroskopy, ktoré si však pre zjednodušenie označíme ako senzor vychýlenia. Okrem senzorov a procesora musí mať aj nástroj, ktorým dokáže padu zabrániť. V tomto prípade je to motor, ktorý poháňa koleso. A takto nejak to vo výsledku celé funguje. Pred nami sa nachádza zariadenie, ktoré sa nazýva rotačné inverzné kyvadlo, taktiež známe ako Furtovo kyvadlo. Skladá sa z troch hlavných častí. A to je motor, ktorý sa nachádza pod hlavným obalom, rameno, na konci ktorého je pomocou ložiska upevnené kyvadlo. Motor hýbe ramenom a spolu s ramenom sa taktiež hýbe aj kyvadlo. Vychádzajúc z názvu, nás bude zaujímať, ako sa kyvadlo správa v inverznej, a teda v opačnej a nestabilnej polohe. Vo všeobecnosti takéto zariadenie reprezentuje triedu procesov alebo zariadení, ktoré sú prirodzene nestabilné a majú tendenciu padať, napríklad ako segway. Z toho dôvodu je dôležité, aby takéto vozidlo bolo opatrené pokročilými riadiacimi algoritmami, ktoré tomu pádu dokážu zabrániť. Robia to tak, že tento pád priebežne sledujú a reagujú naň zmenou rýchlosti kolies. Sú to teda procesy s veľmi rýchlou dynamikou a každý riadiaci algoritmus musí veľmi rýchlo reagovať na ľubovoľnú zmenu, podobne ako v prípade rotačného inverzného kyvadla, ktoré je laboratórnou náhradou takýchto procesov. Poďme sa teda pozrieť, ako to celé funguje.
U všetkých takýchto systémov, ktoré majú tendenciu padať z nejakej nestabilnej pozície, čiže tých, ktoré nám reprezentujú naše napríklad jednokolesové vozidlá a segwaye, máme také dve hlavné úlohy, ktoré riešime pri ich riadení. Tou prvou je ich stabilizácia v hornej nestabilnej polohe pomocou toho, ako hýbeme aktuátorom, v tomto prípade motorom a ich podstavou. Keďže vieme, že ak by sme ten nemali k dispozícii, tak tento systém prirodzene spadne dolu. Tou druhou úlohou, ktorú máme a ktorá sa tiež veľmi často využíva u takýchto jednokolesových vozidiel, je, že z nejakej už spadnutej pozície ich chceme dostať naspäť, čiže postaviť ich. Na to sa používajú tzv. Swing-up algoritmy, ktoré majú za úlohu tak rozhýbať tú základňu toho kyvadla, že vo výsledku nám to kyvadlo vyletí smerom hore a tam potom preberie úlohu riadenia práve ten stabilizujúci algoritmus. V tomto prípade tieto algoritmy sú realizované pomocou počítača, ktorý neustále sleduje uhol odchýlenia kyvadla od vertikálnej pozície a na základe tejto malej zmeny, tohoto rozdielu, posiela príkazy motoru tým, že mení prúd, ktorý ním prechádza a na základe toho dokáže korigovať pád kyvadla a udržať ho v jeho stabilnej pozícii. Veľkou výhodou týchto regulátorov je, že dokážu reagovať aj na nejaké vonkajšie vplyvy, ktoré na náš proces pôsobia. Môže to byť napríklad štuchnutie prstom do kyvadla, ale v prípade napríklad nejakého motorizovaného vozidla to môže byť závan vetra, ktorý sa oprie do človeka, ktorý na ňom ide, alebo že to vozidlo nabehne na nejaký hrbol a podobne. Keďže sú tieto riadiace algoritmy implementované v počítači, dokážu sa rozhodovať oveľa rýchlejšie, ako by to dokázal robiť človek. Doslova niekoľko tisíckrát za sekundu dokážu vyhodnotiť hodnotu zo snímača pozície, či kyvadlo nepadá niektorým smerom a na základe toho upraviť napätie alebo prúd do motora, tak aby dokázali tento pád skorigovať. Tento proces môžeme vidieť na vysokorýchlostnej kamere ako pre prvú úlohu, ktorá je stabilizáciou kyvadla, kde kyvadlo dokáže reagovať aj na celkom silné vonkajšie vplyvy, ako jeho úmyselný pokus o zhodenie. Na ďalšom zábere máme možnosť vidieť nábeh kyvadla z jeho zvislej pozície a jeho stabilizáciu v hornej nestabilnej pozícii. Riadenie takýchto rýchlych a často aj nestabilných systémov by bez počítačov a automatizácie nebolo možné. Celá automatizácia a procesné riadenie sa točí okolo regulátorov a riadiacich algoritmov. Čo vlastne tieto regulátory a riadiace algoritmy sú, ako sa programujú a aké iné možnosti programovania a softvérového vývoju majú naši študenti, sa dozvieme v ďalšej časti videa. Keď nás začne zaujímať, akým spôsobom je nejaký regulátor alebo nejaký algoritmus, ktorý ovláda nejaké zariadenie implementovaný a čo v skutočnosti robí, tak sa môžeme pozrieť, čo ten regulátor vlastne z matematického pohľadu znamená. Čiže ide o jednoduchú matematickú funkciu, ktorá sa pozrie na to, v akom stave je proces teraz, spýta sa, kde sa ten proces má potom nachádzať a na základe toho vypočíta, čo sa s tým procesom má udiať. Čiže ak si pozrieme napríklad na tomto slajde, tak vidíme, že najjednoduchší a najpoužívanejší regulátor, označujeme ho v procesnom priemysle ako PID regulátor, čiže proporcionálno-integračno-derivačný regulátor, sa pozerá na to, akým spôsobom sa teda proces, alebo kde sa ten proces momentálne nachádza a či už pomocou násobenia, integrácie alebo derivácie sa vypočíta, čo sa s tým procesom má diať. Samozrejme, toto na prvý pohľad vyzerá relatívne komplikovane, keďže to obsahuje aj integrál, aj deriváciu, ale v kóde, teda v počítači, ktorý vykonáva tento algoritmus, sa to implementuje trošku jednoduchšie. No a to konkrétne môžete vidieť napríklad na tejto ukážke kódu, kde vlastne len zoberieme túto matematickú rovnicu a prepíšeme ju do počítačového strojového kódu. Tak ako ju vidíte na papieri, tak je implementovaná aj v kóde. No aby sme si mohli ukázať miernu ukážku toho, ako takéto veci fungujú, bez toho, aby sme sa vôbec museli priblížiť do laboratória, kedy potenciálna chyba v tomto regulátore môže znamenať katastrofu, tak využívame nástroj matematickej simulácie, kde si môžeme napríklad pozrieť, akým spôsobom sa správajú jednotlivé regulátory pri riadení inverzného kyvadla. Keď už vieme, akým spôsobom je regulátor implementovaný v kóde, tak sa musíme spýtať, kde ten kód reálne aj fyzicky je umiestnený.
Odpoveďou na túto otázku sú tzv. PLC zariadenia, ktoré napríklad môžeme vidieť na tomto slajde. A to sú práve počítače, ktoré v priemysle fungujú a vykonávajú práve tú činnosť, že zistia, v akom stave sa nachádza daný systém. Pomocou týchto snímačov a káblov sa tá informácia dostane do PLC zariadenia. V PLC zariadení sa zároveň nachádza aj kód regulátora, ktorý následne sa vyhodnotí, vypočíta sa, čo sa má s tým systémom ďalej stať a opäť pomocou káblového spojenia sa pošlú informácie do daného procesu. A teraz, kde presne toto by sme mohli hľadať? No tak odpoveď na túto otázku je, že všade. V každom jednom priemysle, či už chemickom, potravinárskom alebo strojárskom, sa nachádzajú práve tieto PLC zariadenia, ktoré periodicky vykonávajú činnosť. Pozriem, čo je s procesom, spýtam sa, kde ten proces alebo v akom stave sa má nachádzať a čo mám s tým procesom urobiť, aby sa tam dostal. Vzhľadom na to, že každá implementácia regulátora alebo riadiaceho algoritmu vyžaduje prácu s PLC zariadeniami, čo sú počítače, alebo písanie zdrojového kódu, tak naši študenti sa učia nie len to, ako tie regulátory zostrojiť, ale aj ako ich potom naprogramovať. Využívame štandardné prostredie na prácu, ktoré je MATLAB. V ňom teda vieme veľmi efektívne a ľahko tieto kódy písať, ale zároveň naši študenti aj získavajú znalosti z bežného procedurálneho alebo objektového programovania, aby neboli limitovaní len jedným vývojovým prostredím. Zároveň naši študenti sa venujú aj programovaniu v iných jazykoch, ktoré im umožňujú napríklad programovať informačné systémy, procesné obrazovky pre operátorov alebo webové služby. Mnohí ľudia sú znepokojení tým, akým rýchlym tempom sa automatizácia začleňuje do našej spoločnosti a hlavne do nášho pracovného prostredia. Jednu z hlavných otázok, ktoré si kladú, je, či automatizované systémy úplne nahradia človeka v priemyselných výrobných prevádzkach a ešte osobnejšiu otázku, pripraví nás automatizácia o prácu? Tieto otázky nám zodpovie riaditeľ Ústavu informatizácie, automatizácie a matematiky FHPT, ktorý je zároveň svetovým odborníkom v oblasti automatizácie, procesného riadenia a umelej inteligencie. Pripraví automatizácia ľudí o prácu? Odpoviem proti otázkou. Pripravilo koleso ľudí o prácu? No určite niektorých áno, tých, kto museli všetky veci nosiť na chrbte, ale zároveň vznikli nové príležitosti, ktoré dovtedy neboli mysliteľné. A práve o tom je automatizácia. Odbremeniť nás od každodenných starostí a vytvoriť príležitosť, aby sme vedeli fungovať efektívnejšie a v konečnom dôsledku, aby sme mali viac času na tú druhú stránku života. Jednou je práca, ale druhou je predsa naša rodina, náš osobný čas. A to je práve to, čo nám umožní automatizácia. Delegovať určité činnosti, či už na stroje, alebo na algoritmy, ktoré za nás prevezmú takú tú nepríjemnú každodennú robotu a my sa budeme môcť venovať oveľa efektívnejším, kreatívnejším činnostiam. Automatizácia je tu práve na to, aby človeku umožnila naplno využiť svoj intelektuálny potenciál, aby ho mohol realizovať v činnostiach, ktorej je nevyhnutný zásah človeka. Nie je tam, kde človek len manuálne, periodicky, opakovane vykonáva tú istú prácu. To znamená, že tá automatizácia, čo znamená v princípe dve veci. Sú to jednak stroje, ktorých sa môžeme dotknúť a ktoré sa dotýkajú nás. A potom druhou veľkou zložkou automatizácie sú softverové algoritmy, ktoré tieto stroje riadia. A je iba na nás, akým spôsobom si zadefinujeme smer, ktorým chce spoločnosť ísť a ktorý si myslíme, že tie stroje a tie algoritmy dokážu tej spoločnosti pomôcť. Dám konkrétny príklad. V súčasnosti je veľmi dôležité efektívne využívanie energetických zdrojov, ktoré nám planéta poskytuje. Sú to práve vysokovýkonné softverové algoritmy, ktoré dokážu s týmito energetickými zdrojmi nakladať oveľa lepšie, ako to dokáže aj ten najlepší matematik.
Z jednoduchého dôvodu. Sú to stroje, sú to algoritmy, ktoré svoje výpočty realizujú v mžiku sekundy. To znamená, že čím rýchlejšie svoje rozhodnutie spravia, tým kvalitnejšie bude to rozhodnutie. Takže automatizácia je dôležitá preto práve, aby ľuďom vznikali nové príležitosti na sebarealizáciu a v oblastiach, v ktorých je to prospešné a takým spôsobom, že umožní ľuďom mať čas nie len na prácu, ale hlavne na život a na svojich blízkych. Čiže myslím si, že automatizácia ani nestojí otázka, či nás pripraví alebo nepripraví o prácu, pretože tá automatizácia tu bude a bude sa ďalej rozvíjať. Otázka je, či ju vieme rozvíjať tým spôsobom, že je pre nás prospešnejšia, že nám bude vytvárať zdravšie životné prostredie, že budú automatické algoritmy efektívnejšie využívať napríklad energiu, či sa budeme vedieť prepravovať rýchlejšie, kvalitnejšie na dlhšie vzdialenosti. Takže automatizácia je to, čo nám zabezpečí vyššiu kvalitu života. A myslím si, že o to by nám malo všetkým ísť. Automatizácia je v dnešnom modernom svete neoddeliteľnou súčasťou nášho života. Nie preto, že by sa nám nejakým spôsobom vnútila, ale preto, že sme si ju zvolili, aby sme si zefektívnili fungovanie priemyslu a zároveň uľahčili mnohé každodenné činnosti nášho života. Nachádzame sa v tzv. 4. priemyselnej revolúcii. To znamená, že už minimálne 3 máme za sebou. Všetky z nich priniesli zmeny, ktoré nás ako ľudstvo posunuli dopredu. Z toho vyplýva, že ani tej aktuálnej, terajšej priemyselnej revolúcie sa nemusíme obávať. Toto video, ktoré je súčasťou aktivity Interactive Manufacturing at Schools, vzniklo vďaka podpore Európskeho inštitútu pre inovácie a technológie EIT Manufacturing RIS programu.